Pod patronátom Povereníctva informácií a osvety organizuje sa na Slovensku celonárodný stály ľudový súbor spevu, hudby a tanca pod názvom Slovenský ľudový umelecký kolektív. Vyzývame všetky kraje Slovenska, aby upozorňovali záujemcov vo svojich oblastiach na túto náborovú akciu. Záujemcovia nech pošlu prihlášku na adresu Slovenský ľudový umelecký kolektív, hotel Študňa, Sliač. Pravda, 3. februára 1949.